Takže zdravím každého, kto sleduje toto video. Je 29. február. Tu vám chcem ukázať jednu hrušku, ktorú tu mám vysadenú už 3. rokom. Ale jak je vidieť, už dosť živorí tu. Na to, že už koľko tu je, má tu aj prísun vlahy, aj je zahnojovaná. Ale napriek tomu, nejak sa zastavila, takže som sa rozhodol, že ju trošku nakopnem takým radikálnejším rezom. Tieto 3 kostrové konáre by boli také celkom aj pekné, ideálne, ale tu už vidíme, že ak táto vetvička ide dole, to už tam aj tak nemôže byť. Takže to by som dal celé dole a tieto 2 kostrové konáriky, to by bolo zase málo. Takže skúsime ju zase nakopnúť úplne od začiatku. Bohužiaľ spravíme také radikálnejšie riešenie. Odstrihnem všetky tieto 3 kostrové vetvičky. Tak, tu máme terminál. Toto tu tiež dáme dole. Takže teraz máme z toho taký špicák, ako sa ľudovo nazýva, ktorý si zakrátim tu niekde. Tá korunka by mi úplne pasovala, keby bola tu. Takže skúsim to túto cvaknúť. A uvidíme, čo spraví tento rok. Tie prírastky boli každým rokom možno 10-15 cm, čo je u hrušky nič. Takže uvidíme, čo spraví. Tu mám druhú hrušku. Tiež je 3. rokom vysadená. Tá už je celkom... Tá už ide oveľa lepšie ako tá prvá, čo som ukazoval. No ale klasika u hrušky. Robí nám metlu. Všetko rastie, kolmo hore. Čo je taká klasika. Tak túto tiež trošku sa posnažím ju upraviť nejakým takým rezom. Túto mám jeden takýto vychýlený, tento by som mohol túto cvaknúť dole. Ten sa mi celkom páči, sa pekne otvára, ide z koruny. Tu je taký druhý zase. Ten by som tiež takto mohol dať. Tu sa nám ďalší takýto otvára, čiže to je tretia kostrová. No. Tento je tu už navyše. Ten si dáme dole. Tak. No. Takže. Tento trošku zakrátime, nech ho naštartujem. Asi v podobnej takej úrovni. Takto troška tak. A túto by som toto tiež skrátil. Ale tento je trošku hrubší ako tieto 2 tie maličké, tenké. Takže ten si kľudne môžem dovoliť spraviť aj taký kratší. Uvidíme, čo to spraví. Nemám tu také ideálne očko. No nič, skúsim to dať sem, na toto. A budem dúfať, že toto spodné, čo je tu očko, toto spodné tu, že mi pekne vyjde hore a vykloní sa. Toto by teoreticky malo raz sem hore, takže toto spodné by sa mohlo pekne vykloniť. No, teraz tu máme tento terminál, takže tam zase okolo tých 45 stupňov. A bohužiaľ to budem musieť takto celé cvaknúť dole, aby som ho nepodsekol. Takže takto by to asi nejako mohlo aj vyzerať. Tak uvidíme, čo to spraví. Tento by som ešte trošku možno aj znížil. Ten je také dlhý. No, aspoň tu. Nech sa nám trošku naštartuje. Tak uvidíme, čo to urobí.